Čauko! Ahojte! Dneska ideme ochutnať Vitamin Fruit z Ostravy. Bol som na pumpe, kúpil som si to, mali sme taký menší výletík. Je tu CZ a je tu že zálohovanie, nechápem prečo, aj keď v Česku sa to nezálohuje. Tak poďme na to. Mám to už otvorené, tak poďme na to. Počkaj. Akože není to zlé, mne to prípada ako nejaký zelený čaj. Má to takú chuť, taký zelený čaj, ale chutí to celkom fajn. Hej. Nie je to až tak moc sladké, tí, ktorí nemáte úplne radi také sladké tak to je dobré na to. Tak to je fakt dobré. Tak to je dobré. Takže ešte... za mňa určite si to kúpte v Ostrave na pumpe a nájdete to všelikde, takže tak. Akože je tu, že Ostrava, tuto je taký nápis Ostrava. Tak, foto si to no, toto už dobre, nečte. Takže nezabudnite odoberať jeho. Ako sa voláš? Ja? Ja som zabudol. No to ste na tomto videu, to zistíte. A nezabudnite odberať moju sestru. A ja sa volám Paty Potržník Naty 72. Keď neviete, 72, no. Keď neviete, čo je potržník, tak to je dole čiarka. Tak čauko. Ahojte.